Dobrý den, dámy a pánové, milí kolegové, diváci. Vítejte u dalšího dílu KSáčka. Dnes i s takovýmhle pěkným osobním úvodem. V dnešním díle se poprvé podíváme za hranice České republiky, a to do Bratislavy. Za předsedou slovenského klubu sběratelů autogramů, panem Martinem Blažkem. A ještě než rozhovor začne, nezapomeňte video lajkovat a sdílet. Užijte si rozhovor. Dobrý den, děkuji, že jste souhlasil s pozváním do dalšího dílu našeho klubového rozhovoru. A vy jste svůj první autogram získal již v dětství za relativně neobvyklých okolností, můžeme říct. Popsal byste nám tuto příhodu? Jasne, v prvom rade chcem teda pozdraviť všetkých a ďakujem, že ste meral cestu na Slovensko. Jak som sa dozvedel, tak prvýkrát ste na Slovensku, takže vítajte u nás. Ďakujem. A aby sme sa teda dostali k veci, tak môj prvý autogram som získal netradične v nemocnici a vlastne do tej nemocnice som sa dostal tak, že brat rozsypal angličaky do chodby, kedysi, však on bol menší, on je mladší o 7 rokov, rozsypal angličaky, on si potom rozhodol, že on chce nejakú hračku a mama ma poslala, nech pre ňu idem a zhodou okolností som sa pošmykol na nejakom autíčku a zlomil som si ruku a dostal som sa do tej nemocnice a vlastne tam prišiel na rozhovor s deckami, že jak trávia Vianoce, lebo to bolo predvianočné obdobie. Tak prišiel točiť reportáž mladý Patrik Herman a to bola vtedy mladá televízia Markíza, to mohlo byť možno v roku 2000 a Markíza vznikla v 98., takže dvojročná televízia. No a urobil rozhovory a zistil, jak sa decka majú pred tými Vianocami a podobne a vlastne následne sa začal podpisovať a odnesol som si od neho podpis vlastne na malom papieriku, čiže to bol môj nejaký prvý kontakt s autogramami. Keďže sa všetci postavili do rady, tak som si povedal, že tiež sa tam postavím a zoberám si podpis. A bylo to. A bolo to, hej. A ten autogram už dneska nemám. Mám síce Patrikov podpis, ktorý som získal na krste, ale ten konkrétny už nemám dávno. Ten sa stratil niekde. Takže myslíte, že někde na internetu je reportáž s vámi? Nemyslím si, že bude na internete, to je rok 2000 a to vtedy internet... Nie. On si hľadal, síce pozeral decka, ktoré zoberie na ten rozhovor, ale ja som nebol to dieťa, ktoré by bolo pred mikrofónom, s ktorým sa rozprával. Čiže ja som bol takže backstageovo účastný. Jo, já jsem myslel právě, že mluvil s každým. Nie. On si vybral, tam som boli detská chirurgia, tam nás bolo asi 50 detí na chodbe, on si vybral možno 6 detí, čiže tam som nebol ten vyvolený. A bylo vám to líto, nebo vám to bylo tak nějak jedno, že jste se nedostal před tu kameru? Ja som to vtedy ako si nevnímal, takže mne to bolo asi úprimne jedno. Mňa to len zaujímalo, že je tu televízia, je tu nejaký pánko, ktorý sa s niekým rozpráva, to je celé. A autogram od pana Hermana vaší sběratelskou vášeň neodstartoval. Kdy se začal autogramy sbírat cíleně? No, neodštartoval, lebo vlastne áno, bol to na chvíľku zážitok, ale potom som mal pauzu asi možno ešte 3-4 roky. A celé to odštartovalo až autogram od vašej českej skupiny Maxim Turbulence. Moji rodičia boli na koncerte tejto skupiny, vyznie to vtipne, ale bol rok 2000, všetci na nich fičali, a teda po roku 2000, nejaké 2004. A boli na tom koncerte a ráno, keď som sa zobudil, na ďalší deň po tom koncerte, tak som na stole vlastne videl podpis karty. A vtedy som zbadal tú kartu a tam bolo venovanie normálne, že Maťkovi venuje akože Maxim Turbulence. A to bolo vtedy pre mňa úplne amazing, že wow, ty kokos, niekto, kto spieva Mašinku, alebo ja neviem, 10 mladých Černúšku a tieto veci. Takže zrazu tam, že mne venovali nejakú fotku s ich podpisami a to bolo asi vtedy také, že ja to píšem aj v knihe, že to bolo asi niečo ako keď si Prútik vybral Harryho Pottera, takáto atmosféra okolo, no tak to bolo asi vtedy, že držal som ten podpis a vtedy si ma to tak získalo, to zberateľstvo, že poď do toho. Takže svým způsobem vás fascinovalo to, že o vás takhle slavná kapela ví? Vie ako vie, ale... V nadsázce samozřejmě. Áno, skôr som to bral tak, že chvíľku času venovali vlastne mne, že povedali, že OK, je tu nejaký chalaň, ktorému niečo venujeme a vlastne kus, aj keď to možno pre nich bolo 15 sekúnd, ale kus toho času venovali mne a minimálne myšlienku. Takže od téhle doby ste sbírku rozšiřoval už cíleně? Áno. Potom som chodil po všelijakých politických mítingoch a po všelijakých iných srandách, všelijakých rôznych strán, kde rozdávali trička zadarmo tak, ale vždy tam hrali
kapely a to bolo pre mňa prvorada ísť zháňať podpisy tých kapiel a nie tie trička. Takže vy jste říkal, že to bylo v roce 2000, ty Po roku 2000. Maxim Turbulence, takže vám bylo hodně málo. No nejakých 10-12 tam niekde plus minus. A jak se sbírali autogramy ve 12 letech? No to je práve to, že som chodil na nejaké dni obce a na takéto všelijaké zadarmo koncerty a na deň otvorených dverí práve do tej Markízy, odkiaľ bol Patrik Herman. A to bol zadarmo event, tak čo by som tam nedošiel? Len problém bol ten, že tam došlo celé Slovensko. Čiže tam človek, keď sa postavil do rady okolo 9, keď to začínalo, tak na radu, na podpisovanie sa možno koľkokrát dostal o 12 alebo o 1 až. A odniesol si možno 10 podpisov. A to bola pre mňa ťažká debka, že kvôli 10 podpisom som tam stal 4 hodiny. A takhle zpětně myslíte, že třeba, když jste byl dítě, se vám ty autogramy získávaly lehčeji? Když ta osobnost viděla toho mladého kluka, než když přijdete teďka vy jako dospělý člověk? To si nemyslím, akože keď som bol dieťa, tak oni boli ako si zvyknutí, že rozdávajú podpisy a tak a nemyslím, že si nejak merali, či je to dieťa, či nie je. Aj keď je to áno, môže to byť výhoda byť dieťa, lebo koľko je osobností takých, že majú zlý deň a tak, ale dieťa predsa neodmietnú. Aspoň väčšina je taká, že tak tomu decku dám ten podpis. Ale zase naopak, dneska už nie veľa ľudí zbiera tie autogramy, čiže pre nich je to zase také vzácnejšie. Čiže oni si radi nájdú ten čas, aby sa podpísali tým ľuďom. A pre nich je to fakt, že s koľkými osobnostiami som sa rozprával, tak pre nich bolo fakt také, že wow, toto ešte niekto zbiera, toto ešte fičí dneska, takže pre nich to bola taká, že česť, že wow. A koľkokrát povedal, môžem si to odfotiť, že pre nich je to fakt tak vzácne, že oni malokedy odmietnú sa podpísať. Tak to se přiznám, že se docela divím, protože v Česku je situace přesně opačná. Tam vysloveně nějaké celebrity vám řeknou na rovinu, já se vám nepodepíšu, protože těch žádostí mají tolik, že už je to obtěžuje. To viem, že v Čechách, ale tam je taká rôznorodejšia kultúra, že fakt na všetky strany sú tí ľudia obľúbení a že majú strašne veľa fanúšikov. Keď to na Slovensku sú takí ľudia, že majú možno 3-4 takých obľúbených a po tých si idú, čiže nemajú až také veľké fankluby možno tie osobnosti. Fakt je tu vybraných možno 10, takých najviac a po tých idú, ale potom je to také mŕtve. A u nás každým rokem přibývá čím dál více sběratelů všech možných věkových skupin. Jaká je situace v tomhle směru na Slovensku? Přibýváte? V rámci nášho klubu, ak by som to mal takto povedať, je kúzelné to, že fakt tam môže prísť 15-ročný chalán a úplne sa dá do reči, ja neviem, s dôchodcom, 70-ročným a tak a stanú sa z nich kolegovia a parťaci, že fakt si majú čo povedať. Keby sa stretnú, ja neviem, niekde na ulici, tak by povedal ten starší si, že ježiš, táto mladá generácia a mladý by povedal, tento starý, čo mi tu že nevedeli by o sebe, ale práve to zberateľstvo ich tak zblíži, že tu nehrá rolu to, že či má niekto 15 rokov, či 70, ale vedia sa i porozumieť na tej úrovni. To je úžasný. Mňa to len teší, to, že sa mi podarilo oživiť ako keby ten klub naspäť a fakt aj tá komunita sa vrátila, že väčšina, čo bola v starom klube kedysi, tak sa vrátili a fakt, že tam vznikajú veľké priateľstvá a chodia spolu na autogramiady a tak. A s tím souvisí, co jsem zapomněl zmínit, vy jste předseda Slovenského klubu sběratelů. Jaké aktivity pro sběratele nabízíte v rámci klubu? Tak my nie sme nejak, že nás nie je tak ohromne veľa, že aby sme mohli, jak u vás, vydávať, že časopis, lebo je strašne málo ľudí, ktorí by mali o to záujem písať nejaké články, čiže my keby vydáme časopis, tak by mal možno 5 strán a to je akože fakt masaker. Čiže je to škoda, mňa by to bavilo v tomto smere, ale ja som povedal, že ja nikoho nebudem nútiť a tlačiť do toho. Čiže najväčšou výhodou toho, že keď je niekto člen, tak je akurát to, že má v podstate za veľmi zvýhodnenú cenu ten vstup na autogramiadu a majú zadarmo podpis kartičky, ktoré sme vlastne zaviedli. Vlastne čo si u vás v Čechách zase zobrali príklad od nás, čo sa teším, že si fakt takto vzájomne dávame inšpiráciu a fakt sa začali riešiť tie podpis kartičky, lebo vtedy to bolo fakt o tom, že človek tam došiel, donesol si svoje fotky a to sa podpisovalo. Ale teší ma, že sme my inšpiráciou pre vás a váš klub zase pre nás. Čiže funguje mezinárodní spolupráce. A tak by to malo fungovať. Lebo ja to neberem tak, že by sme mali byť konkurencia, jak niektorí, že ježiš, oni sú opiči a neviem čo. Vôbec nie. Mňa to práve teší, keď si niekto zoberie príklad, ježiš, tak to je super, že sme niekoho motivovali, takže sa môžeme vzájomne ťahať. A dost často se sběratelé autogramů setkávají s určitým nepochopením ze strany kamarádů a rodiny, což já vím z vlastní zkušenosti. Jak na váš koníček reagují lidé kolem vás? Rodina, přátelé? No tak je
jeden z mojich najlepších kamarátov je vlastne podpredseda, takže ten na to reaguje úplne super. My chodíme spolu loviť autogramy a priateľka, tá povedzme, že tá sa s tým zmierila, že polovicu skrine zaberajú autogramy, tak ako hold, to je údel zberateľa. A zatiaľ smerujeme k svadbe, takže asi to na rozvod není. Asi je to úplne OK, že dá sa s tým niečo robiť. Pokiaľ by som nemal v zbierke nejakých 70 000 autogramov, čo by zaberalo celú izbu, to už by bol asi prúser. Takže... Zvykla si přítelkyně. Áno, musela. Buď ma zoberá aj s autogramami, alebo no. Já bych se ještě vrátil k té vaší klubové autogramiádě. Ano. Máte problém přesvědčit osobnosti k účasti? To je práve to, čo som rozprával, že pre nich je to na začiatku také, že wow, toto ešte funguje, toto tu niekto zbiera, čiže oni sú takí najskôr nedôverčiví, alebo majú takú zmiešanú predstavu, že Ježiš, tam nebude teda moc zberateľov, oni majú v hlave také, že budem tam ja, možno 2 osobnosti a príde tak 10 ľudí, že to strašne podceňujú a nakoniec, keď prídu na ten event, tak sú prekvapení, že jednak koľko príde zberateľov a jednak koľko osobností a ich známych tam je a tak, a že fakt s niektorými sa nevideli roky a zrazu, že jej, aj ty si tu, takže koniec koncov nám vždycky píšu také ďakovné správy, že to bolo pre nich niečo wow, niečo nové a keď ich oslovíme, že aby prišli opäť, tak už nemajú vôbec problém prísť. Lebo niektoré osobnosti už boli 2-3 krát, lebo však to sa obmienia už. A fakt, že ich to potom teší, že môžu prísť opäť medzi nás, lebo tá atmosféra a tá komunita robí svoje. Takže se nedá říct, jaké druhy osobností jsou nejochotnější v tomhle směru, když je pozvete? To je osobnosť od osobnosti. Sú také, ktoré sú introverti, že neradi chodia takto medzi zberateľov, medzi ľudí všeobecne, tak ja to akceptujem, však každý sme nejaký, nemôžeme sa na nich hnevať, ale fakt, že v 80% prípadov tie osobnosti rady prídu a pokiaľ sa im aj nepodarí prísť, tak väčšinou je to tak, že OK, nevyšlo mi to na jar, ale prídu na jeseň. A fakt, že keď sa im ozvem, poviem, dobrý, to sme zase my, že či by ste nechcela prísť. Jasné, môžem teraz prísť, teraz mám čas a prídu. Čiže je to super. Takže většina lidí vás vysloveně neodmítne, jako tohle nechci v žádném případě dělat. Takých je veľmi, veľmi málo, že fakt, keby to mám dať, že ja neviem, tak sú to možno zo 100 ľudí, je to možno tak, že 5 ľudí, čo povedia, že ne, toto nechcem, toto nerobím a odchod. Tak to vám organizátoři naší české autogramiády budou závidět. My přesně s tímhle máme problém, že když pozveme někoho fakt jako velmi známýho, tak většinou odmítne. Tak možno je to tým, že má strašne nabukovaný program a keď má tú chvíľku voľná, tak ju chce venovať sám sebe alebo rodine. Čiže akože ja nemyslím, že by sme sa mali hnevať na tie osobnosti alebo niečo podobné. A proste to treba tak zobrať, že áno, v Čechách tá kultúra oveľa viac žije než u nás, čiže tam musíme nejak akceptovať to, že ten čas si chcú užiť s rodinou. Na tom něco bude. A kromě toho všeho, co jsme zmínili, tak vy jste také autor knihy o sběratelství. Když jste tuto vaši knihu uvedl na trh, tak jste se do ní podepisoval. Jaké je to pro sběratele autogramů dávat ten podpis a navíc do vlastní knihy? Tak plno osobností hovorí, že to nechápu, že čo my na tom máme, že proste sa podpíšu na nejakú fotku a tak, že však aj tak to niekde zahodíme a podobne. Ale tu tá výhoda, že ja som tiež zberateľ, tak ja som presne vedel, čo tým zamýšľajú, že fakt je to pamiatka, proste chcú mať niečo osobné, niečo, čo je proste ich. Lebo býva proste knižka v obchode, tak to je proste také neutrálne, ale jak náhle je tam ten podpis a hlavne osobné venovanie, tak už je to niečo, čo je vyslovene toho človeka, s čím sa tak ľahšie spojí. Čiže pre mňa, na začiatku to bolo také divné, také, že prvé 3 podpisy bolo také, že zvláštne, že ja mám teraz niekomu sa podpísať, že asi podobne, ako to vnímajú osobnosti, ale koniec koncov som si povedal, že som vďačný za to, že tí priatelia a ľudia podporili tú knižku a že chcú mať proste doma ten môj príbeh, že chcú si to prečítať a chcú mať niečo osobné. Čiže potom mi to už prišlo také, že úplne OK. Takže mňa to len potešilo a každý ten podpis ma teší. A víte, kolik podpisů jste na té úvodní autogramiádě věnoval? Ja som to akože nerátal, ešte potom som mal taký flashback z toho celého večera, že koľko vecí sa dialo okolo, fakt prvotina, prvá kniha, krst, do toho plno priateľov, či to prišlo podporiť, ale neviem, možno keby to mám rátať, tak je to možno 30 až 50 maximálne, takže... Tak to je slušné číslo, rozhodne. Pre niekoho veľa, pre niekoho málo, ale pre mňa, aj keby to boli 3 podpisy, tak som za to vďačný. To určitě. A na závěr taková filozofická otázka, kterou podávám každému sběrateli. Získávání autogramů je všeobecně čím dál složitější. Myslíte si, že náš koníček přežije i do budoucna?
Ja si myslím, že tu bude vždy niečo, čo ľudia si budú chcieť zbierať, čo si budú chcieť zachovať a minimálne tie momenty. A práve vďaka autogramom, ja hovorím skrz seba, tak pre mňa tie autogramy sú niečo ako taký nezabudník alebo taký fotoalbum spomienok. Lebo vždy, keď si otvorím ten album a pozriem sa na akýkoľvek podpis, tak sa mi vybaví ten moment, že ako som to získal, že možno aj ten pocit, že aký som mal z osobnosti. A ja si myslím, že ľudia milujú spomienky a budú si ich chcieť vždycky nejak uchovať. Čiže ja si myslím, že tie podpisy budú žiť. Otázka je, že v akom meritku, že či to bude digitálne, ale ja verím, že 90% to radšej bude reálne, lebo neviem si predstaviť, že mám niekde v tablete podpísaný digitálny podpis, akože nechcem sa nikoho dotknúť, ale pre mňa to nemá cenu. Ale ja si myslím, že tie podpisy tu boli vždy, lebo však už v 20. rokoch minulého storočia sa podpisovali tie osobnosti a pozrieme sa o 100 rokov, je to tu stále. Možno tá komunita nebude úplne taká obrovská, ale myslím, že tí zberatelé to budú stále. Tak to se musím přiznat, že jste, mám pocit, druhý host, co mi řekl, že náš koníček přežije. Jinak všichni ten pohled mají negativnější. Keby v ten koníček neverím a v to, čo mi dáva, tak asi by som to nezbieral, keby mám tú depresívnu myšlienku toho, že a nač to zbieraš, aj tak to nás skončí. To je také, že prečo? Já jsem tu otázku spíš myslel třeba jako do budoucna. Ja tomu rozumiem, len hovorím, že kebyže mám nad tým premýšľať, že áno, náš koníček, ktorá neprežije, tak to je také, že nie. Ja som práve že taký, že zbieram tie podpisy, a zväčšujem tú zbierku a vďaka tomu sa dostanú v budúcnosti, možno keď tu raz nebudem, tak vďaka mojej zbierke sa to dostane k oveľa viac zberateľom, čiže možno sa to rozšíri. Čiže nikdy nevie človek, ale ja verím, že tie autogramy majú svoju budúcnosť. Tak já budu taky věřit, že to tak bude a děkuji za váš čas. Ja ďakujem krásne za rozhovor a verím, že to niečo dá našim sledovateľom a klubu. Prajem strašne veľa dobrých autogramiát, strašne veľa členov a dúfam, že to naše puto československé vydrží. Tak po to se podepisuju. Naschle. Naschle.